Katka a Pavel. Pavel? To je kto? No, asi lišák, veď to je len prezivka. Drahí priatelia, vítam vás v Božom chráme. Hello! Lebo príroda je najkrajší Boží chrám. Prišli ste sem s radosťou, že Boh posvetí vašu lásku a spojí vás sviatostným zväzkom. A vy ostatní preto, že budete svedkami tejto slávnosti.